Ahojte, v tomto videu si ukážeme jednoduché cvičenie na pánové dno. Láhneme si na chrbátik, dlane smerujú nadol, kolená sú na šírku ramien, chodidlá sú celé na zemi. Láškame si a urobíme jednoduchý výpon pánvou. S výdychom hore, výdych a späť. Hore výdych a dole nádych. Veľmi dôležité je, keď urobíte výpon hore, zatiahneme sedacie svaly a podsadíme pánové dno. Zuvoľníme s nádychom a hore zase s výdychom a nádych. Ak zvládate, kľudne si môžete to cvičenie urobiť náročnejšie tým, že zapojíte aj vnútorné svaly, stehné, urobíte výpon, spojíte kolienka a vrátite sa späť. Super, ešte raz. Výdych a dole nádych. Ešte raz. Výdych a dole nádych. Výdych a dole nádych. Tento cvik môžete opakovať kľudne aj každý deň v 3 sériách po 20 až 40 opakovaní.